Činnosť mestskej policie spočíva v riešení rôznych podnetov od občanov. Najčastejšími prístupkami býva parkovanie. Mesto Senica má na území mesta vlastne zriadenie dočasné parkovacie miesta, trvalé parkovacie miesta. V tejto súvislosti väčšinou sme žiadaní občanmi, kde je problém akože s parkovaním alebo zabratím, neopravným zabratím trvalého parkovacieho miesta a ďalej potom riešime veci na do občanov, ktorí oznamujú státie vozidiel na zelení, čo je teda akože vlastne také dosť aj sledované a teda aj v rámci toho životného prostredia ochrana tej zeleniny. Mám informáciu teda, že je aj vlastne taká tá snaha toho mesta alebo tá politika mesta obmedziť tie trvalé parkovacie miesta aby teda neboli počas celého dňa prázdne a teda neobsadené tými vozidlami, aby to bolo využité aj pre iných teda, vodičov, ktorí nemajú kde parkovať alebo si stiažujú teda, že, že, tých parkovacích miest je málo. Mnohých občanov rozhnevala aj nová novela zákona, platná od 1. oktobra minulého roku, ktorá zakazuje státie motorových vozidel na chodníkoch ľudia na toto veľmi ťažko si v ten prvý mesiac zvykali a my sme to vlastne riešili aj tak, že nechceli sme hneď ľudí riešiť a pokutovať a hneď nejakýma sankciama, ale riešili sme to, taký mesiac sme to riešili upozorneniami. Čiže dávali sme upozornia za na vozidlo, že teda vodič alebo teda ten držiteľ vozidla sa dopúšťa priestupku a a potom po určitom čase, ak stále sme videli, že teda ľudia to nejakým spôsobom nerešpektujú, tak sme to potom riešili blokovým konaním. Ale posudzujeme to individuálne, áno, samozrejme, že keď niekde stojí vozidlo a stojí, stojí tak, že vôbec sa tam nedá prejsť, tak to riešime aj objektívnu zodpovednosť, lebo zákon nám to v podstate umožňuje. Ale väčšinou sme takéto státia na chodníku riešili blokovým konaním, my sme hneď pristupovať k tej najvyššej sankcii, ktorú môžeme sme zmysle zákona za to uložiť. V minulom roku sa mestská policia podielala aj pri projekte Smart City. My sme tam mali vlastne tretiu časť, čo sa týkalo bezpečnosti a kamerového systému. V rámci tohto projektu nám v meste pribudlo o 50 kamer viacej, takže my sme sa dostali v pošte kamer zhruba na nejakých 86 až 90 kamier v súčasnosti ten projekt je tak veľký že my stále spolupracujeme s firmou ktorá nám vlastne tie kamery správuje a tie kamery sú vlastne na chránenej dielni, čiže na chránenom pracovisku toto na mestskej policii. A pokryli sme hlavne tie lokality v rámci mesta, ktoré nás najviac akože trápili, a ktoré vás najviac tej prístupkovej a tej trestnej činnosti zaujímali. Takže áno, tieto kamery sú veľmi dôležité. Máme pokryté, dá sa povedať, že tie lokality, ktoré sú pre nás významné, ako jednak pre činnosti, jednak aj pre štátnu políciu, zadiska tej trestnej činnosti. Mestskej polícii prajeme v jej činnosti veľa šťastia.